napríklad tamto ten chodník, čo ide tady to krížom. Ten, keby už chceli dať do poriadku, to by bolo. No asi hlavne problémy, keď sa ho zhorší počasie. Presne, tam je bazén, tam už aj plávali ľudia. Lebo toto už bol apel niektorých občanov aj predtým, ale áno. Je to dosť využívaný chodník, aj skrátka povedzme. No, to je, keď prší, to je ako bazén. To sa nedá ani prejsť. Buď po tráve, po blate, ale ináč, to je o ničom. No, mestský úrad o tomto probléme na miestnej komunikácii pre peších vie. Už v minulom roku na to upozorňovali poslanci, teda všimol si to aj pracovník vnútornej správy. V daždivom období ozaj tam stáva voda, je to v podstate v pláne alebo v harmonograme ďalších oprav. Či sa k tomu dostaneme tento rok, to slúbiť nevieme. Je to záležitosť také komplexnejšej opravy, keď sa nadviaže na nejaké opravy a rekonštrukcie ciest. V podstate aj dopravných komunikácií, komunikácií pre peších. Čiže popri tom sa to... Popri tom je to v pláne to urobiť. Okolo toho bytového domu sa minulý rok robila úprava asfaltu. Tiež taká údržba v podstate, nie nejaké nové vrstvenie. Ale vieme o tom, riešiť to budeme. Budete. Ale ten chodník bol vlastne robený, lebo bola, kedy tam nebol kvázi žiadny, teda nebol tam žiadny asfalt. Bolo to opravované, neviem v akom období, není to nejaké dávne obdobie. V podstate možno na tom jednom úseku, kde sa robí tá väčšia kaluž, to podložie sadlo a vzniká tam v podstate kvázi v určitej výške prepadlisko alebo prepadnutie asfaltu, kde sa tá voda nazhromaždí a neodteká, zostáva tam. Nakoľko je to aj ohraničené obrubníkom z obidvoch strán, tak je to skutočne také, že tá voda natečie do toho najhlbšieho miesta a zostáva tam. Mm-hmm. Takže toto bude treba technicky riešiť. Jasné. No a teda o akom období, ak sa nerozprávame o tomto roku, tak rok budúci? No, teda... Chceli by sme to, zrovna tento problém by sme chceli riešiť v tomto roku. Ako zoznam opráv je naozaj dlhý. Aj napriek tomu, že minulý rok sa investovalo do opravy miestnych komunikácií výrazne viac ako po iné roky, stále nám zostáva dosť toho, čo potrebujeme riešiť. Mm-hmm. Hovorím, ten zoznam je v podstate aktuálny, určujú sa tam priority a v podstate spracovávame potreby a priority. Takže určujeme teda, čo je prioritnejšie, čo menej. Jasné. Keďže sa teda rozprávame o nejakom roku, no dúfam, že nie rokoch, o práve toho chodníka, nemohli by ste teda aspoň dočasne, no možno sa v tejto chvíli všetci odborníci prežehnajú, čo poviem, ale nemohli by ste tam, ja neviem, navrtať do toho asfaltu pár dierok do podložia, aby mala tá voda kde odtekať. Aj tak sa to bude potom... plátať a aspoň by tam teda nestála. Nie je to teda riešenie, ale dočasné by bolo. Nemyslím si, že to je technické riešenie, ktoré by... Možno by to bolo jednorázové alebo dvojrázové riešenie, nakoľko takýto zásah by mohol spôsobiť to, že sa zapchajú tie otvory dosť rýchlo tým nánosom nejakého prachu, pelu, zeminy a tak ďalej. A nebolo by to funkčné tým pádom. Mm-hmm. Nemusí sa to riešiť len novou vrstvou asfaltu, dá sa to riešiť aj nejakými otokovými otvormi, drážkami. Alebo nejakými vpustiami, alebo drážkami, ale tiež to potrebujeme zhodnotiť a prehodnotiť, čo je z toho v podstate racionálne. Čiže keby aj, tak sa nerozprávame o súvislom, myslím o oprave, o súvislom povrchu novom, ale len o zaplátaní priehlbím, tak? No, je to jedna z možností, ako to vyriešiť, lebo to kritický úsek je iba jeden. Naozaj, tam je to na dĺžke možno 3-4 metrov na najvýš. Takže je to v tej jednej tretine toho chodníka. A ako robiť súvislú vrstvu asfaltu na celú, to by bolo zase, myslím si, neekonomické, neracionálne. Ale tiež to je jedno z riešení.
No, tak keď sa to nepodarilo na prvýkrát, tak možno sa im podarí na druhýkrát spraviť rovný asfalt. Tak. Možné to je. Nie, samozrejme, žartujem. Keď už sme teda pri týchto chodníkoch všeobecne, čo všetko máte, je vôbec naplánované na tento rok nejaké iné, inde opravy chodníkov a ciest prípadne ešte, myslím, mestských komunikácií? Máme dosť aktuálnu tému, čo sa týka chodníkov pre peších, vybudovanie alebo dobudovanie chodníka pri Tesku. Tam tá križovatka, ako sa odbočuje smerom k Salátkovičovej ulici na Dolnú ulicu, tak je to také nedoriešené, respektíve toto je aktuálna téma, ktorá sa chcela už riešiť aj minulý rok, ale v podstate sme sa kvôli aj z finančných dôvodov sa k tomu sa ale nedostalo. Čo teraz, značenie? Či nie, vybudovanie chodníka. Je tam chodníka, tá jedna strana, není dotiahnutá, je to dokončenie tej pešej komunikácie, tam není dorobené. Takže to je taká záležitosť, o ktorej sa rozprávame. Sú nejaké miesta v rámci Žarnovice a aj konkrétne mesta, kde sa zosúva krajnica, respektíve potrebujeme trošku aj také väčšie zásahy. Je to relatívne malá plocha, ktorá sa opraví, ale ten zásah bude zásadný. Pre ľudí. No, do toho, aby naozaj nedošlo k ďalšiemu vážnejšiemu poškodeniu vozoviek. A to sú teda mesto a čo sa týka možno okrajových častí, Lukavica a tak ďalej? Do mestských častí bolo minulý rok naozaj veľa investované. Zostáva nám tam tiež jedna lokalita na Revišskom Podzámčí, kde prebehne nejaká oprava teda. Tiež v tomto roku, ale radi by sme boli v tejto prvej polovici tohto roka. A ešte čo sa týka Okruty, to je taká záležitosť, do ktorej treba každý rok nejakým spôsobom investovať, aby sa to udržiavalo, aby nedošlo k nejakému vážnemu poškodeniu, ktoré by stalo za nejaké neprimerané finančné prostriedky. Tam, myslím, na tej Okrute, alebo všeobecne teda na Lukavici, viem, že tam aj boli problémy v určitých úsekoch so zosúvaním svahu. To už je zastabilizované? Či s tým sa stále ešte... Tá lokalita, ktorá sa robila, je stabilizovaná. Samozrejme, že ten zosúv je na oveľa väčšom úseku, ako sa robil. Samozrejme, problém je voda, ako aj v týchto dňoch a týždňoch. Tá môže spôsobiť najviac škody. Takže keď sa ten celistvý povrch vozovky poškodí, samozrejme voda si nachádza svoju cestu a poškodzuje aj podložia toho asfaltu a tam potom vznikajú trhliny na tom samotnom povrchu asfaltu a následne zosúvy. Vieme, máte už vyčíslené aspoň na tento rok, že za koľko, myslím, financií by ste mali investovať, teraz nemyslím nepredvídané nejaké udalosti, ale to, čo máte plánované, to ciest a chodníkov. Takúto informáciu nemám, aby sme mohli konkrétne, z toho, ako vyplynú priority, podľa priorít. Keď bude treba viac, tak sa zainvestuje viac, keď sa nám to podarí v podstate za čo najmenšie finančné prostriedky opraviť alebo vybudovať, tak bude to lepšie pre obyvateľov a pre mesto. Tak dúfam, že za čo najmenej sa vám podarí čo najviac aj tento rok spraviť. Tak ďakujem za informácie. Ďakujem.